Máme tu nejak piatoček, viem, že dneska sa asi idete všetci strašne zabávať, ale na memkách live, by the way, za ktoré vám strašne ešte raz ďakujem, bolo to neuveriteľné, tak padlo pár memečok ohľadom fajtu medzi Appleom a Epicom a Google Play Storeom a všetko toto. A nejak som to neriešil, proste mal som nejak v hlave, že o čo asi ide, ale videl som medzi vami, že je väčšia väčší záujem o túto tému, tak som sa na to trošku pozrel. There's a lot to talk about. 13. augusta z Apple App Storeu, teda z aplikácie, odkiaľ beriete svoje aplikácie, či už je to Facebook, WhatsApp a tak ďalej, zmizla hra Fortnite. Podľa všetkého išlo o to, že sa vlastne Epic snažil do Fortniteu dať ďalší payment systém, kde si môžete kupovať veci do Fortniteu mimo toho, aby ste to museli riešiť cez Apple. Čiže chceli sa vyhnúť tej dani, čo stojí vlastne to, že máte na tom App Store vlastnú aplikáciu a tie in-app, alebo teda tie nákupy sa väčšinou riešia priamo cez ten App Store, tak oni to chceli obísť. Oni chceli jednoducho mať full profit z toho, že si ľudia cez iPhony nakupujú do Fortnite veci. Čo je proti Terms of Use, proti požiadavkám, ktoré máte, keď chcete mať svoju aplikáciu na App Store. Takže Fortnite išiel preč. A veľmi prudko rýchlo na to prišla žaloba od Epic Games na Apple. Spolu aj s týmto krásnym 18-hodinovou 49-minútovým videjkom na Twitteri, ktoré vlastne iba lúpuje to isté, čo je vlastne paródia na Appleackú reklamu z 84., kde takto dojde Fortnite postavička, no, hodí do prehnitého jablčka toto a hej, toto skončí. A prichádza tento nápis. Epic Games has defied the App Store monopoly in relation. Apple is blocking Fortnite from billion devices. Join the fight to stop 2020 from becoming 84. No, toto sa stalo veľmi prudko rýchlo na to, čiže sa hovorí, že Epic Games mal toto nachystané, boli proste ready, že sa toto stane, boli si vedomí, čo ho robia, ale oni v tom súde nechcú vysúdiť z Apple peniaze. Teda aspoň sa tvária, že nechcú. Im ide o to, aby ide vlastne žiadosť o to, aby súd riešil, nazvime to, dekonštrukciu monopolu, ktorý drží vlastne Apple nad svojimi app developermi, ktorí majú svoje aplikácie na App Store. Je to strašne komplikované, ale keď sa nad tým tak zamyslíte, tak ani nie. Apple má totiž to dané, že vy, keď chcete mať appku na Apple, tak to proste bez Apple ako takého nepôjde, napríklad okrem Androidu. Na Androide, keďže je trošku viac taký open, tak sa tam tie appky riešia barziako, aj cez napríklad APK aplikáciu, čo sme riešili pri Huawei. Ale to nie je všetko. Rovnaká akcia sa stala aj na androidiackej strane. Totiž to vieme, že áno, Android je trošku viac otvorený a dajú sa tam tie apky házať barzako, ale stále tým veľkým monopolom je Google a ten tam má ten svoj Play Store. A bez Play Storeu sa ťažko človek dostáva k aplikáciám. Takže podobná vec sa stala priamo aj na tej strane. Fortnite mal na Google Play in-app purchases, teda nákup priamo v aplikácii, ktoré sa mali vyhnúť Google Play nákupom alebo Google Play ekosystému ako takému. A teda bol tiež Fortnite vyhodený aj z Google Play. A teraz sa rieši to, že Epic Games so svojím Fortniteom rieši takú freedom kampaň, že chcú vlastne oslobodiť app developerov, alebo teda respektíve, že chápu, ako fungujú tieto monopole a snažia sa proste zachrániť ľudí, čo sú v tom nejako uväznení, hej. Čiže sa tu hráme na strašne akože chutných ľudí. Ja by som to tu nehal tak, alebo respektíve by som ja to z môjho pohľadu videl tak. Predstavme si to takto. Predstavte si, že vy urobíte vo svojom susedstve betónovú plochu na parkovanie. A urobíte tam miesta na parkovanie pre vašich susedov, lebo sa veľmi sťažovali, že nemajú kde parkovať. Od každého si pýtate 10 eur mesačne. Hej, teraz veľce hypoteticky dávam. Dobre, Fortnite je jeden z vašich susedov, ktorí si platia 10 eur mesačne, aby tam mohli parkovať. Ale oni urobia to, že jedno parkovacie miesto chcú predávať ďalej, bez toho, aby sa s vami podelili o peniaze z toho. Čiže povedzme, že Fortnite si donesie dvoch ďalších svojich kamarátov, ktorí si na tom svojom mieste za 10 eur parkujú, ale tie svoje peniaze, tých svojich 10 eur dávajú Fortniteu a nie vám. Príde vám to fér? Veľká vec, čo sa rieši, je, že Apple je strašne zazobaná neskutočná firma, tak prečo by mala vlastne zdierať takto app developerov, keď už majú nakodené všetko a majú všetko hotové vlastne a jediné, čo im ostáva, je schvaľovať veci a podpisovať zmluvy, tak prečo by si mali brať také neskutočné dane za to, že ponúkajú niečo takéto a prečo by vlastne mali kontrolovať každý nákup v barzakej aplikácii? Ja si myslím, že to je úplne normálne. Ako vy máte svoj produkt, máte svoju platformu, ktorú ponúkate ľuďom a keď ju budete dávať zadarmo, tak hej, váš biznis pomaly ale isto pôjde do kytek, lebo sa to bude vo veľkom zneužívať, nie preca? Jedna vec, čo som nepochopil, teraz som si prečítal, je, že Apple chce vlastne zabrániť Epicu používať a distribuovať Unreal Developer licenciu. Epic totiž to vlastní svoj software, ktorým je Unreal Engine a veľmi v jednoduchosti je to fakt
engine, je to motor toho, ako vlastne fungujú hry, ako napríklad Fortnite. Fortnite fičí na Unreal Engine, tuším aj PUBG fičí na Unreal Engine. No a Apple sa vyhráža, alebo respektíve chce dosiahnuť to, aby Epic nemohol ďalej riešiť Unreal Engine. Nebudú môcť ďalej dávať licencie, nebudú môcť používať. Nechápem, ako ich toto napadlo, nechápem, čo za tým sledujú, ale OK, dobre. Je to veľký chaos, hej? Ale ako long story short, Epic porušil Terms of Use, čo sa týka ich aplikácie Fortnite na Apple Store, tým, že tam majú vlastne svoje in-game nákupy, ktoré obchádzali Apple monopol, tak sa ich proste Apple rozhodol stiahnuť preč. A to isté sa stalo aj na Android strane v Google Play. Epic bol hneď na toto ready, hneď proste tam išla žaloba, hneď sa tam riešila PR kampaň táto, ktorá proste už má teraz 3,5 milióna views. Fortnite Cup, pozrite sa, join the battle and play Fortnite Cup. Ešte mi povedzte, že dostajete skin toho jablka odkusnutého, to by som sa dosral. Free Fortnite, chápeš? Proste sa to snažia Apple úplne urobiť z nich the bad guys, chápeš? To je úplne divné, nechápem. Oni vedeli, že idú niečo porušiť. Vieš, že sú tie pravidlá jasne dané na tej appke a oni, neviem. Ja rozumiem, ako znie to strašne debilne, že majú proste dané, že keď chcete mať appku na App Store, tak si berú 30%. Ale to vieš ešte predtým, jak tam tú appku dáš, tak proste, chápeš? Keď sa ti to neľúbi, tak choď inde, ja neviem. Uvidíme, kam to pôjde ďalej. Takáto je zatiaľ story. Je to dosť veľký chaos. Napíšte mi do komentu. Ak náhodou som niečo poplietol, alebo zle som povedal, alebo niečo som vynechal, napíšte mi to do komentu. Mega ma to zaujíma. Jak som si to začal teraz čítať, tak je to dosť motka. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Toto je ako fu. Užívajte víkend.